Vysoká tráva, letné teploty a občasné prehánky vytvárajú dokonalé prostredie pre život kliešťov. Za poslednú dobu sa výskyt týchto parazitov podstatne zvýšil aj vo vyšších nadmorských výškach a v našom okolí. Dôležité je preto predchádzať ich rozširovaniu pravidelnou údržbou zelene a trávnatých porastov. Výskyt kliešťov predstavuje v lete problém tak pre ľudí, ako aj pre zvieratá. V posledných rokoch však došlo k prudkému nárastu kliešťov aj v našej oblasti. Poprávská kotlina bola kedy pred 30 rokmi bola takmer bez kliešťov, sú len ojedinelé záznamy o ich výskyte, ale vďaka globálnemu oteplovaniu sa tá hranica rozšírenia kliešťov na Slovensku posunula a Poprávská kotlina už spadá do takmer optimálneho prostredia pre vývoj a výskyt kliešťov. Tým, že sa kliešte presúvajú, prichádzajú s nimi aj nebezpečné choroby, ktoré prenášajú. Pozorujeme výrazný nárast výskytu kliešťov a hlavne, čo by som teda povedal aj z nášho hľadiska, výrazný nárast aj výskytu diagnostikovaných ochorení, ktoré kliešte prenášajú. Nie je dnes problém v našej oblasti zaznamenať výskyt napríklad limskej boreliozy u psa, takisto kliešte, ktoré prenášajú v podstate mnohé iné ochorenia nebezpečné u psa, napríklad babeziozu v Poprade sme mali zachytených zo pár prípadov. Kliešťová sezóna sa začína už v priebehu marca a končí v októbri. Počas teplých mesiacov sa kliešte vyskytujú najmä v trávnatých porastoch. Dôležitá je preto prevencia počas týchto dní, ako u ľudí, tak aj u zvierat a samozrejme pravidelná údržba zelene. Veľmi dôležité by som videl, aby ľudia, majitelia pozemkov, aby dbali na nejaké kosenie vysokej trávy, skracovanie kríkov a tak ďalej, pretože v našich oblastiach sa kliešte nevyskytujú na stromoch. V našich vlastne nad morských výškach sa väčšinou kliešte vyskytujú na kríkoch a na vysokej tráve a odtiaľ vlastne číhajú na svoju obeť, či už na človeka alebo na zviera. Kosbou dochádza k znižovaniu porastu a kliešť tak nemá kam vyliesť, aby číhal na svojho hostiteľa. Počas týchto mesiacov sa pravidelne kosí aj v meste. Samospráva zabezpečuje kosbu verejnej zelene, teda zelene na pozemkoch mesta Poprad. Pravidelná kosba sa uskutočňuje 3 až 4 krát do roka podľa podmienok. Začína sa vždy v centre mesta a postupuje sa do jednotlivých častí, respektíve na sídliska. Úprava trávnatých porastov a zelenie je teda dôležitá nielen z estetického, ale predovšetkým zo zdravotného hľadiska. Keďže počasie týmto nebezpečným parazitom praje, ani úpravu svojej vlastnej záhrady či trávnika by sme nemali brať na ľahkú váhu.